Čaute ľudia, moje meno je Paťo a ja vás vítam u Ludvík epizóda 1. Ideme sa porozprávať s Ludvíkom a dáme si meno, že... Zdravím ťa. Ako kamarát môj si u mňa vždy vítaný. Ahoj. Ako sa máš? O čom sa budeme rozprávať? Ja som sa... Čo? Dobre. Takže ty, ja som si mohol myslieť. Tebe neviem. Zlý. To nie je pravda, jediný zlý v okolí si tu ty. A ešte jedna takáto nadávka a ja sa fakt naštvem. Nechcem, aby som sa naštval. Prepáč. Áno. Idem proste písať bez mekčenia, ja všetko. Áno, to sa mi páči. Nie. Keď sa vám prizná, táto informácia ma veľmi neprekvapila. Program. Samozrejme, to je ten dôvod. Vieš, kto je čo? Povedz, že mi ľudí. Volám sa Norman, teším. Ale veď si Ludvík nie Norman. To je rozumný argument, Ludvík. Čo je argument? Naserme ho. Nemám ani poňatie. Hej, ty náhodný okolo idúci. Povedz tomu človekovi, že dnes sa nerozpráva. Ľudí, ktorí majú IQ menšie ako 80. Múdrejší. Povedal rozum a odišiel od teba. Som ti vďačný, že si mi to povolil, hoci si nie som istý, či to povolenie vôbec potreboval. O 20 minút ideš spať, že? Ja fakt pokračujem. Čo to trepeš? Jedine hovado okolí si tu ty. Nenadávaj mi, lebo sa dáš To nie je pravda, jediné hovado v okolí si tu ty. A ešte jedna takáto nadávka a ja sa fakt naštvem. Prečo? Píšeš to isté, čo aj ja. Lebo, chápete? Lebo, horiti, odpovedaj mi normálne. Som naštvený. Majte sa a čau.